Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. V dnešnom videu si spoločne niečo postavíme. A čo to bude? Keďže dosť akože sa nudievam poslednú dobu a neviem čo stavať, tak som sa rozhodol, že by sme si mohli postaviť nejaké pekné štúdio. Jo, proste štúdio v Minecrafte. V minulom svete sme taktiež mali štúdio. A teraz by som to mohol skúsiť znova. Takže jo, poďme na to. Inak by the way, poslal som lietajúci ostrov. A spravil takúto peknú cestičku, ktorú samozrejme ešte vyzdobím, ale tak akože zatiaľ je to také nič moc. No nič. Poďme na to. Toto je by the way diel číslo 4 a v ďalšom dieli pôjdeme do Nedru. Tak jo. A pôjdeme ťažiť aj diamanty, takže bude to trošku dlhší diel, ale vidíte. No nič, zoberiem si nejaké veci a zoberiem si asi toto, je to svetlo, túto terakotu a tieto veci ešte, dobre, toto mám kúsok. A vieš, nechám tak. Dobre, taktiež, ešte to dosť, ale to už nič vlastne potrebujem. Maximálne drevo na dvere, ale vieš čo, kašľam na to. Dobre, poďme na to. Tak, postavil by som to najprv kde? Nie to príde tuto. OK, už viem, kde to postavíme. To príde také strašne prázdne. A takže postavím to niekde tam. Som sa rozhodol. A najprv si z dreva spravíme dvere, ktoré som si trochu naťažil, jo. A tento armor sem potrebujeme. A tento smooth slab. Do prdele. Ja neviem, jak sa by smooth slab. Nemá to nejaký? Nie, nemá to ani jeden smooth slab. Sakriš. Dobre. Budeme musieť očividne niečo vymyslieť. Problém je, že zatiaľ neviem čo. Takže dám vypekať. To som sa bála. Nebude z toho stone. Neviem, či bude z toho smooth alebo stone. Jasné, že to bude stone do prdele. Stone nepotrebujem. Počkaj, ono sa vypeka znova. Nie, bože, viac stone nepotrebujem. Čo mám s tým robiť? Dobre, kameň dať preč. OK. Bomba. To je problém, no. Nevadí, no počkaj, zistím, že... Možno stonecutter. Jo, OK, našiel som si... Bože, nie, to som nechcel, presne to som nechcel. Do prčíc. Sakriš. Teraz neviem, čo fakt urobím, počkaj. Smoothstone, neviem, jak sa craftí smoothstone, to je ten problém. No, to je ten problém, že neviem, jak sa craftí smoothstone. No, to sú smooth happy, ale ja chcem smoothstone. Rozmýšľaj. Ideš nápady. Rip. Dobre, nedá sa nejako proste vyhľadať, asi ani vykraftiť. To nie je dobré. Proste iba to tam vyhľadá. A smoothstone nie. No dobré. Dobré. Rozmýšľať, mysli. Neviem. Skúsim si zaletiť možno do dediny. Presne. Veď tam bude smoothstone. Tak si ho trochu naťažíme.
pesničková pasáž hotová a teraz si môžeme konečne ísť vykraftiť vyrezať tie sleby. Máme ich 10 toho stonu, čo je dobré. 10 mi perfektne stačí. A OK, no armor stand to môžem urobiť, takže ešte nemám miesto do prčic. Sakra, dobre, obetujem tieto dva. A to sa otvorí, dobre, to sa v pohode otvorí, to je česká paráda. To je dobrá správa. Dobre. Jo, takže môžeme si pár spraviť, výborne. A už si môžeme spraviť armor stand. Yes, konečne. Už ma to normálne navilo. Spravíme si ešte ďalšie dva. Keď tak si dáme do baráku. A tak poďme. Takže poviem vám, bude teraz náročné, takže posunieme to niekde proste tu. Takže ďalšia pasáž dlhá, pripravte sa. Hotovo, takže máme to dokončené. Bože, umieram. To som extrémne rád. A myslím si, že môžeme začať pracovať. Takže zoberiem si vodu na akvárko. A potrebujeme ešte sklo. A nie, kde bolo sklo? Ja ani piesok nemám. What? To je dosť divné. Ani sklo, ani piesok. Niekto to musí byť, alo. Si nerobte zo mňa srandu. Niekto to proste musí byť. Je to tu je. Je to proste nájsť, no. Takže asi ideme zaletiť. A rovno si zoberiem asi aj nejaké rybičky. Tu nemám náhodou sklo. Ukáž? Nie. Bohužiaľ, mám jednohľadne. Dobre, najprv sa ale vyspíme. Najprv sa proste vyspím. A takže Spinks. Krás nádherný. Sleeping through tonight. Dobré ráno všetci Slováci. Zase budeme, že teda nič som nehovoril. Takže jo. Máme tu nádherne nový deň. A môžeme začať stavať, ale ešte predtým si musíme dojsť pre piesok a taktiež aj rybičky. Takže to sa zastavím a trochu ho naťažím. Dobre. Mám piesok a aj zničím lopatu, ale to nebudeme riešiť. Dobre. Takže sem dáme ten piesok. Mám ho 15, to by teoreticky mohlo stačiť, ale uhlie asi nemám dosť, takže zoberiem nejaké uhlie. Počkaj, asi mám 40 uhlia, som sa ani nevšimol, dobre. A zoberieme si ešte čo? Čo som to chcel? Že neviem, čo som chcel, ty kokos. Jo, schody. A tie schody, pretože to bude taká jakoby dekorácia, bude to jakoby taký blbec proste. Videli ste, pokiaľ ste niekto videli toto Noc v múzeu, tak tam bola taká postavička, volala sa, že blbec. OK, máme rybičky a jo, dopoviem vám to. Volá sa blbec a on furt hovoril každému, že blbec.
Takže, a potom zistilo sa, že on je vlastne blbec, takže, lebo nevedel povedať iného slovka ako blbec. Proste, pretože toto dokola hovorí vám niekto blbec, neviem si to predstaviť. Schválne, pokiaľ máte niekto takéto múka, tak mi napíšte a si vám poskytnem terapiu alebo čo. Inak, píšte mi do komentáru komenty do Q&A, pretože pri Q&A bude aj moja sestra, takže Eladia. Takže pokiaľ by ste mali otázku na mňa alebo na ňu, tak určite a každá otázka sa dostane do toho videa, pretože to video bude fakt dlhé, takže budú tam samozrejme otázky aj z Discordu, Twitchu, TikToku, ale hlavne z YouTube, takže píšte a pod týmto videom píšte mi do komentárov a uvidíme, že čo teda dokážem vykúzliť z toho. Mám tu už nejaké sklo, kde to mám? Tu. 13 skla, to je docela v pohode. Tak poďme na to. Zastavám aj tých blbcov. Pretože oni tam budú akože keby taká dekorácia v tom akvárku. Proste, chápete? Nejako nie. Ja aj do prčic mi došli skla. Takže musíme zbehnúť pre ďalšie. Takže jo. Zbehneme si pre ďalšie. Bum, bum, máme tu sklá, parára. Meč má takmer zničený, ten sa potom opraví. OK, dobre. Máme tu. Takže raz, dva a to je koniec, ešte 3 sklá. Sakríš, prosím, že nebudem musieť zase niekam behať. To mi nehovor. Čo nemusím. Tak sa uvidíme zase. Konečne mám aj vypečené už sklo. Tak poďme na to. Trošku asi moc teraz si uvedom, že som ho vypiekol. A mám inak aj rybičky, ktoré som chytil. Takže vystávame sa a sem chodím. Je to jedna rybička, ale tak. To je strašne retardovanie mi teraz došlo vlastne. Tiež to vyzerá extrémne zle. Dobre, musím si nabrať ďalšiu vodu a dať tam. A čo mi nejde zobrať voda? What? Wait. Čo mi nejde zobrať voda? Konečne. Konečne máme vodu. Tak, pôjdeme kúkuk. Tá ocko je doma. A vodu sem a nič sa nestalo. Super. To je presne to, čo som chcel. Dobre. To nevadí. Hlavne, že máme to akvárko a skúsim to ešte opraviť. To nejde nabrať. Sakra. Kašlem na to proste, no. No, tak akvárko bude veľmi zaujímavé, očividne, a ten blbec sa tam hodí, aby všetci vedeli, že som proste blbec. Jednoducho. Tak jo. A teraz sa treba vykraftiť ešte item frame. Ja to nemám ani styky, ani kožu. Mám teraz, a drevo mi vypadlo, bomba, lebo mám strašne zaplnený inventár. Bože, tam takú sprostosti, teraz keď sa na to kúkam, Ježišmaria, dobra. OK, to bude. Schválne, mali by sme to asi niekde potriediť, takže potom možno spravíme nejaký ďalší taký špeciálny barák, v ktorom vlastne dáme také triedenie. Sakríš. Prčic. Dobre, dám sa tieto zbytočnosti, toto nepotrebujem. Toto som dám. OK, to máme. Teraz, keď to nepôjde, tak ma šlak trafiť. Poď, parára. 2 som spravil, aj keď viac už asi nepotrebujem, ale tak nevadí, no. Dobre, môžeme ísť. Ale ešte budem musieť asi pre jednu vec behnúť. Mám to tu, chain helmet. A mám tu tú helmu a vlastne musím teraz niečo trošku poriešiť. A to je, že to spravím, takže vydržím minútku.
A hotovo! Bangerský počítač, absolútne úžasný. Ďakujem. A banner som použil mapu, proste nádherná stolička. Nemusíte mi normálne chváliť. Ježišmaria, už počujem tú chválu samú. Ježišmaria. Super. No nič. Musím ísť teraz pár vecí si zobrať. A to sú sviečky, alebo candles, alebo wait a minute, čo to proste je. Zapalovať samozrejme. A ideme zapaliť tie sviečky tam. A potom tam dáme ešte enchanting table. To je som proste strašne dobre hodí a bude tam vyzerať pekne. No, takže takže jedna sviečka. Dúfam, že to nepodpálime, lebo tu niečo proste nevybuchne. Pretože to ma extrémne naštvalo a potom by toto video nevyšlo. Takže čo sa tu teraz presne preto začala horiť naša škola. A to by to video ani nevyšlo a tým pádom tie 2 hodiny, čo to vždycky sa snažím čo najlepšie postrihať, by išli do prdele. No presne o tom hovorím, presne. Bože, čím to uhasím, sakra. Ježiš, dreva nie, tintičko nie, počkaj, toto nedrak. A preto to si vždycky so sebou berem nedrak. Proste z nedru, ktorý mi vyťažil Rockstar Cool by the way. Ale to je jedno. OK, máme enchanting table, paráda, aj sviečky. Dobre. A vyzerá to fakt dobre. Teraz normálne úplne, že house tour idem spraviť. Normálne, že proste hello guys, ideme proste house tour môjho štúdia. Takže takto to vyzerá zvonka. Znútra to vyzerá takto nádherná. Takže mám tu akvárko nádherné, enchanting table nádherný, sviečky nádherné a samozrejme počítačík. Tak tam proste čaute ľudia a natáčam proste takto prosto vždyčke. Pozerám Atari. Svoje videa pozerám. Takže jo. To je všetko.